Takže vážení, začíname nový vlog. Mám tu Parisku. Takže tento vlog bude celkom zábavný. Pretože vám ukážeme všetko, čo budeme robiť od dnes je štvrtok do nedele. Vyzeráme ako také dva zemiaky, Pariska. A to nevadí, hlavne, že sa máme radi. A pupci! A tu je Dunčo malý. Dunčo! To bude ostrý nechty hlavne tomu Dunčovi. Trošička je zarastené, no. A už je šedivé. Ako hodnotíš moju kašu? 20 z 10. Fakt? Výborná. Strašne mi to chutilo. Je to rýžová kaša kokosovo-čokoládová z tej značky Mco, keby ste chceli. Našla som ju náhodne v obchode, ani som nevedela, že robia tieto balené rýžové. Viem, že robia ousené tieto balené, ale nevedela som, že rýžové, ale tá rýžová je fakt dobrá. Hej, no aj tu, čo sme vtedy v tej challenge robili, tam mi strašne chutilo. A tak to boli normálne ousené vločky. Ja, no a čo máme dnes v pláne? Ideme na jogu o 17:20. Hej, ja musím ísť ešte do školy po obede predtým a musím natočiť video. A Bub tu bude sám. Bub tu bude s tebou. Okay. Pariska si robí gelové nechty a pozerá Wednesday. Ja robím obed. Idem urobiť cestovinky s mäskom. No, takže už sa nám to tu nakladá. Sorry. No a... Chceš viac ako toto, alebo stačí? Stačí. A moje nechty sú v procese. Či nemáš? Ja mám už ešte, toto mám už hotové. Druhá ruka ešte není hotová. A ešte tieto prsty. No povedz, ako varím. Že? Ja som proste raz Wi-Fi materiál. Talča. Talča si to myslí tiež, preto každé jedlo takto krásne pozerá. Ja nestíham do školy ísť, pozor. Bubík, ideme behať? Ideme behať? No Bub, prosím ťa, čo si ty taký utrapený? Ja, že ty rád chodíš behať. No poď. Ideme na prechádzku. To som si požičala od Klaudiky takúto kapsičku, kde sa nachádza loptička, nejaká čokoládka, mobil a kľúče. Kde Bub? Teší sa? Patro. Talu. Talušik. Chcela som vám povedať, že ak som si robila smootback, tak som si ho lakovala a ten lak sa mi nejako dostal dolu a teraz furt cítim v ústach lak na vlasy, takže je to trocha blbé. A mám nechty. Áno, už som ho videla párkrát. Pozri čo mám! Pozri čo mám! No aha, Bubi! Ježiš! Zapnem kameru, tak tebe sa nič nechce. No, už sme prišli z prechádzky, že Bubík, už sme prišli z prechádzky. A teraz pozeráme Wednesday. No, ja už som zo školy prišla a ideme s Pariskou na jogu. Joga. Tešíš sa? Už si bola na hodine jogy takto? S maminou som bola raz. Tak som zvedavá, čo povieš. Ale ani ja neviem, aké to bude. Oni majú prerobené štúdio. Pozrite sa, toto je yoga place. Tu vždy chodím na jogu. Poďme na to. Môžete nájsť stabilitu, môžete sa rozhodnúť zo strany na stranu, prevoľniť svoj. Keď ostáte len takto vysieť, môžete sa povedať, môžete vytriasť všetky prebytočné zvyšky napätia, ktoré by ste cítili a vnímali. A
skončilo. Však kľudne dajte válec pod vás, pod naše kolena, aby vám bol oporou. Keď chcete využiť blok, keď chcete zvoliť ho za takú inú záverečnú polohu, ktorá by vám prišla viacej fajn, každopádne si kľudne lašť. On vravel, že bral túto isto, nie? No malú vravel, takže to musela byť zoberme táto. túto. Ale ja by som sa hovorila asi túto. Takže túto. Takže dve tieto. Ja, však toto má 350. No tak zoberme dve, však to sa nepokazí. Dobre, A oni zoberieme oliv? Či to bude zlé na pizzu? Alebo Ja nezoberieme milujem, barilla? ja mám rada olivy. A to je bolonská. Nezoberieme. Takže sme vybrali nakoniec dve tieto. Takže pokračujeme. Ja si tam menší záber na mňa. No, huby. Poď. Pelendreky. Nezoberieme si pelendreky jedny. Tieto mám úplne najviac. Toto je najväčší žrút sladkosti. Nie, Jakub je o mnoho väčší žrút sladkosti ako ja. Ona vždy, keď k nám príde, ako to mám Dajka oddialiť? Lebo ona vždycky, keď nám príde, tak Prisko, nemáš nejakú sladkosť, nemáš nejakú čokoládku. Nezaviť. No. A majú plný šuflík sladkosti. Plný šuflík. A Dajka to chodí potom po večeru viedať. Ona sa iba hrá na to, aká je fitness, aká je všetko. Čo tam kecaš? Čo? Čo by som keby kecala? Čo? Ale čo by sme si my Majú iba rozprávali? takúto. No tak zober takú. Práve idem po brněnských schodoch z Albertu. A veľmi sa teším na večeru, lebo budeme mať brokolicovú polievku a pizzu z tortilly a z tuňáka. Ja som robila túto polievočku, až si nemyslel ľudia, že to robí Jakub, hej, toto je moja práca. Áno, toto spravila Klaudika. Akurát my sme to s Jakubom doplnili, že sme povedali, aby nám to troška zahustila. A máme z toho takýto krém. My sme tu trochu upratali, lebo je tu taký krém. No, taste test. Páli. Mami! Mami, si vo vlogu. No to nebude. Nie, poď ma. Mami! Nejdem sa fotiť, však ja mám okuliare, ja som... Ťa ešte trápi smutok z rozchodov. Ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Máme tu štvrtok, ideme do... Kde ideme? Povedz ty. Do Prahy. Áno, ideme na deň do Prahy. Nasadli sme na vlak o 9:39 a prídeme večer domov. Vidíte, čo tam všetko ideme robiť? Takže sledujte vlog. Prosím vás, aká múdra som, keď som si dala nové tenisky na celodenné chodenie po Prahe a už ma tlačia na nohe tam, na prste teda. Pariska, aká múdra som? Skoro ako ty. Na to, že si farmaceut. Skoro ako ty, keď si dala holé kríže, silonky a je zima, že? A hlavne, že nepotrebovala bundu. Keď som vravila, zoberme si bundy. Nie. A ja? Čo mám 26, hej? Dobre, jej sa to dá ospravedlniť. Ona má 14, ale ja mám 26 a ja som mu posluchla a tú bundu som si nezobrala. Ale ja som v pohode, tebe. Nie, teraz keď už chodíme, tak nie je už dobre. Jasne, to ona by nepriznala, že je zima, ale drkoce jej zuby. Nie je dobre. Sústredená Klaudika. Čo? Nič? Oh yeah. Takže už nám prišlo jedlo. A ideme jesť. OK, ideme do Azarie. Azaria sa to volá. A Pariska si chce dať piercing. Ja som biela pre Boha. A ja si chcem tiež prepichnúť ucho, ale nie
tak vážne ako Paríska. Ale zasa nepreháňajme, nedramatizujme. A sme zvedavé, ako to dopadne, no. No, mám stres. Trošku sme sa moc najedli. Hlavne no stres. No stres. Do přírody. Takže dopadlo to takto. Paríska si kúpila nové náušničky tu. A tu si dala prepichnúť tento a tieto si vymenila ešte. Takže má všetko nové. Áno. A Klaudika? Ja som si dala len takú jednu trapnú dierku. Tuto. A vymenila som si nový krúžok kamienkový. A teraz hľadáme nejaký obchod, čo Paríska chce. Brandy Melville. Podľa mňa tu ale nie je. Ideme teraz do Franco Bene, pretože mám s nimi dlhodobú spoluprácu a konečne som v Prahe a mám konečne čas ísť k ním aj do obchodu, pretože väčšinou robíme všetko len online. Takže ideme tam niečo natočiť. No a vidíš, si mi neverila, ideme dobre. A ideme dobre, áno. Áno, áno. Neviem, prečo sa všetci na mňa divajú, keď mám vlogovaciu kameru takto. Neviem, čo je na tom také divné, že? No, ja neviem, vieš, iba takto sa rozprávať s kamerou. Iba sa rozprávam s kamerou, čo je na tom divné? Čak 2024. Bara, ooh, baby, do you know this one? Bara, Ja mám L-ko, je mi to dobre. Meči. Čo poviete? Tieto si asi zoberieme, že? Paríska je vo svojom živle. Sephora, to je jej svet. No, Už sme zobrali, máme fixačný sprej. Stres, že nestíham všetko, čo som chcela. Máme večeru vo vlaku. Vychutávame si ju veľmi. A ešte ukážem mňa. Ahojte. Takže večeriame. Ja mám novú řetízku, takúto s pečkom. A potom mám nový náramok. Majte sa pekne, skladajte básne a dajte si Burger King. Strapem! Máme tu piatok. Je piatok? Hej. Áno. Je piatok a začíname deň tým, že ideme upratať. Pretože sa tu nedá existovať. Pozrite sa na ten bordel. Hrozné. Ideme na to. Nevie pochopiť, že už je zima vonku. Ona si myslí, že je stále leto, chudiatečko moje. Takže ľudia, ideme práve na obed. Jakub, pozdrav. Jakub, pozdrav. Čau. Máme s Dajkou vlastne rovnaké bundy. Len inej farby. Áno. Ale nevidno nám hlavy Paríska. A máme aj rovnaké gate a rovnaké účesy. Takže sme dvojičky. A Jakub je z toho veľmi nadšený. Vyberáme si jedlo. Ja znam si česnekovú polievku a druhé neviem ešte. Hružnová limonáda. Na to jedlo sa dívaj. Tak, vidíš si, už nám prišlo i hlavné jedlo. Takže dobrou chuť. Takže ľudia, pozrite sa, kde sme sa ocitli.
Najkrajšie Vianoce, potrebujeme mašličky na video. Nebojte sa, ešte nejdeme. Sneží a svieti, zvoní mráz. Bing! Wow, no takže máme vybraté takéto dve. Ešte to meso, poď. A ideme ešte pre meso. No keďže sa nám vybila baterka na foťaku, tak sme vás nezobrali so sebou na prechádzku. Čo je škoda, lebo to bola dobrá prechádzka. Že talča. Ale Pariska si hrozne chcela pozrieť naše svadobné video, to dlhšie, to 36 minútové. Tak to pozeráme. A ja sa idem vrhnúť na večeru. Toto som dostala toľkoto kitkatov kvôli spolupráci. Ja budem vyzerať. Dala som Pariske na starosti, nech vloguje a hádajte, ako to dopadlo, nenatočila nič. Celý deň som vlogovala, teraz som iba Takže máme... Chudia. Že nič? Máme, Pariska si kúpila Edwardovský obal. Máme nie čínu. Jak sa to volá? Indické. Indické jedlo. Afriku. Because this is Africa. A že vraj je to veľmi dobre. Pariska, koľko z 10 dávaš môjmu jedlu? Akože uvarené je to 10 z 10, ale tomu jedlu dávam 9 z 10, pretože ešte 8 z 10, lebo ešte stále to je na slaninu s cibulou. Ok, tak slaninu s cibulou u nás... Čakaj. Láska, a koľko dávaš mojej brokolicovej polievočke? 10. Vidíte to? Ja som úplná kuchárka! Ja idem robiť asi moju cookbook, ľudia. To mi to dalo von. PUBGisti. Ja tomuto moc nerozumiem, ale že vraj je to super. Povedali PUBGisti. Kebyže som v tom mindsete čo predtým, Na konci? no, prvý raz robím takýto recept, hej. A to mäso sa mi urobilo rýchlejšie, ako som čakala. A teraz mäso už je a tá kapusta ale ešte nie. Takže... it is what it is, no. Takže u nás sa tu dneska vypeká. Mám od vody, tak ona sa trošku napil, vieš, na tom spodu. Kuchárka nám ukuchtila kačku. No všetky tie na spodu sú také. Moc? Tieto sú dobre, tie dáme pre. Len hrče za ušami sú. Všetko zmizlo. Okamžite. Všetkých som donútila, aby šli behať aj Parisku a teraz ma úplne milujú. Chcel mi nejaké závody. Čo? No ja neviem, napríklad pôjdeme na tie preli... Ako sú pauči. Takže ideme vám ukázať, čo sme si v Prahe kúpili. Takže ako prvé sme boli v Zare a kúpili sme si tam rovnaké Bundičky. takéto kožušky Takéto na... na zips. ale na jeseň. Aha, na jeseň. A ja mám takéto kočiky. Potom ja som si takéto gate koženo... Čo to je? Aligátor. Krokodilie. Krokodilie. Aligátor. Aligátor. Ja som si takéto gate. A to sú z Beršky. Áno, a tie ostatné veci zatiaľ boli zo Zary. Ja som si v Zare tento opasok kúpila. Potom ja mám z Beršky takýto... Twilight obal. Potom som si v Zare takéto tričko Los Angeles. A ja som si v Zare dvoje džíny kúpila, ktoré mega dobre sedia. Jedny sú sivé. Vyzerajú takto. A druhé sú také tmavé. Ale hlavne je to už taký trochu užší typ
strih. Už sme to trošku pohli od tých úplne širokánskych. Hej. Teda Pariska mi kúpila darček na meniny, tento nádherný Charlotte Tilbury rúž. Pillow Talk Fair. Tak, už uvidíte. Takýto. A ja som si kúpila takúto Gissu masku na vlasy. Tu som sa už strašne dlho. To je všetko, čo sme si kúpili v Prahe. A pozerajte ďalej náš blog. Tu mám čajík. Tu som si pustila The Notebook. Tu sú PUBGisti, ktorí len pozerajú do mobilu. OK. Zajtra si dáme brutálne rádio. Aké? Knedlík s vajíčkom. Má to nejaký Pariska? Knedlík vo vajíčku. Knedlík vo vajíčku? Akože vy to robíte ako chlebík vo vajíčku, tak knedlík vo vajíčku? Hej, vieš, aké to je dobré? To je najlepšia vec. To je najlepšie ever. Ale toto ešte len vyštívam. No, a tak ja by som chcela radšej knedlík vo vajíčku. Akurát nemáme dosť vajíčok. Veríš mu? Neviem. Budeš musieť ísť na vajíčka ráno. Takže práve ideme z kostola. Ešte do obchodu strašne zima. No, dnešné raňajky vyzerajú takto. Pači. Jakubov výtvor. Ďakujem. Let's try. A je to vajce s knedlou. Dneska. Jacob nám urobil špagety carbonara. Tento víkend sa také dobré jedielka u nás servírujú. Bože, to je mňamka. Už to nezvládam. Už sa mi zbiehajú sliny. Oh yes. 11:10. Pariska? 12:10. Fú. Jakub. Ideš bomby. Budem chcieť. Fighty Parisky a Jakuba nikdy nekončiace. Chápete? To je non-stop fight. Ja som jeho návšteva. Urobili sme si rošteky, ale úplne nestihla som to úplne. natočiť. My ideme inú dietku počas Parisky, ty kokos. Hej, Pariska, takto nedávame, takto sme nejedli naposledy, keď sme prišli do Brna. No, ako ja tak jedávam celkom, ale... Akože Jakub iba 4 mesiace si oženený. A už to začínam pociťovať, že si dovoluješ. Tak si u nás doma. Naše pravidlo. A keď sa tým na doma tak, Jakubko, dáš si piť, dáš si vajíčko, no to máš prezlačené perinky, no. A nepotrebuješ toto. A mne začína dávať, že no, zajtra na rebríčku prvé ťa odtiaľto vyhostiť. Akorát som zavezla Parisku na stanicu a išla domov a celú cestu som revala v aute. Lebo, a nechápte ma zle, mne sa tu nebýva zle, však mám tu manžela, psa, byt, všetko, čo si môže človek prijať, ale ja neviem, proste bývať v meste, kde nebýva vaša rodina, je fakt ťažké. Nech je ten život hociak super, tak proste vždy si spomeniem na to, že keby som teraz mohla ísť na kávu s mamou, keby som mohla ísť teraz na event so sestrou a proste je mi z toho smutno. Ale pritom ja viem, že ja sa do Žiliny vrátiť nechcem a viem presne, prečo sme odtiaľ odišli a prečo sa tam nechceme vrátiť, ale aj tak, vždy keď odchádzam od tých rodičov, tak mám breakdown a som úplne rozhodnutá, že koniec, sťahujeme sa, ideme naspäť domov. A potom keď príjem tu a ukludním sa a emócie sa trochu utišia, tak si uvedomím, že nie, že proste veď ja viem, prečo som tu. A možno, že si niekto povie, že no však to Brno zase nie je až taká výhra, ale Brno a Žilina je podľa mňa veľký rozdiel. Takže tak, musím pracovať, mám hrozne veľa roboty, lebo asi to tak je všade, v každej robote, že proste okolo tých Vianoc sa najviac pracuje, ale v tom, čo ja robím, tak Black Friday a vianočné kampane november, december sú vždy také najviac aj zárobkové, ale aj najviac hektické a musím si to poriadne rozvrhnúť, lebo v novembri idem na týždeň preč
a musím si urobiť nejaký plán, aby som všetko na čas stihla, pretože ja som zodpovedná.